sme si nedali džunglu. No, nie, pohode mapa, chlapče. Samo hned musíme začať stavať cestu. Dobre, však... Tento tu mi to furt bere. Ja ho tu Rozbij ho. Za 34 zmizí oný obchodník. Aj ty máš tak buhnutú? Alebo ja to mám? Ondrej, poj sem. Nie, ona je na... Ona je v stene? What the fuck? To je bullshit. Ty vole, to už som ničia postele, to sa... To jak stihli. Však normálne, len to zebrali a išli tam hneď. No ale aj pohnú. Máš nedostatek bronzu. Choď do ryti, ty ptiedlo sprostý a jasný. Naď mi to toho bronzu. Kúkaj, čo som mu napísal, pozri sa do chatu. Ježiš. No konečne išiel to do... Samo odpisuje. Ustávam cestu. Už mám 16 oných blokov. Jo, mám one. Železo, dík železo. Oni už sú v strede, chlapče, to... Oni už budú mať zlato, my sme v riti. Diamantový meč odkiaľ, ty kokos, hej. Však to je normálny iron. To je totálna debilina. Čakal, to je najhoršie, že dostaneš takého debila, ktorý si robí svoju vlastnú onu. Napísal Skype s mäkkými, dobre. Čo? To už zničili 2 postele? Samo? Ja ti radím, aby sme zastávali postel. Choď rýchlo zbierať ten bronz a začni zastávať postel. Keď Ja ten... si idem... Prečo to zdal 100 stone? To je taký chuj. On to stáva z toho slabého? Plus 25 tokenu, ako fakt, what the fuck. Čo si level 25? Ja som level tuším 13. Počkaj, nechaj mi trocha oného. Tu máš. Aspoň tak 4 mi daj. To dal som ti viac. No, už sme v riti. Prečo už sem idú? No, už sme poslední. Už sme poslední. No dobre. Však to vyhráme úplne easy. Počkaj, asi postavám nejaký oný. Nejaký dobrý meč si idem dať. Urobíme nejakú barikádu? Urob také hradby, že... Ja si pamätám, keď si to minulé hrávali, ja som robil tie hradby stále. Ja som to stával jak pán. Však ale ten debil to zakopal s hentým, však to z rukou rozbiješ na jednu ránu. No nie. Tak na 2. Tak na 3, no. Počkaj, to ste zastavili, či? Dobre, už mám nejaké tie stejky. Urob to si, to je úplne jedno. So stejkami. Ne, s tým sa... To asi nespravím. Kamuček, ale to je totálne easy hra, však to dáme jak nič. Ja mu tam úplne fest nadávam, to je plán. Že daj si online. Čo to má zjesť? Kámo, ja už som úplne v pohodičke vybrnený. No a kúkaj, čo mám ja? Ja nemám nič, ja tu zbím. Idem si pre železo, mure. Zostan tam, ja to tu zatiaľ si idem pre nejaké bloky a idem rýchlo pre zlato. Ja idem do stredu pre zlato, zoberiem nejakých 10 kusov. Tak choď tam, no keď sa ti podarí, tak tam choď. Je tam niekto v strede? No, je tam, no. Koľko ich tam je? Jeden. To je easy. Jaké má brnko? No dobre, určite lepšie, ak ty, keď tam je furt zlaté. On má luk, uteká odtiaľ preč. Však asi ide. To čo ten debil robí? Ja ho tak zbijem, že... On to tam zastáva jak sprostý. Kámo, ja to idem rýchlo postaviť tú barikádu, pretože nemáme nejak veľa času a on sem bude strieľať. No. Unikátne predmety. Ó, cena 25 lapis lazuli. Jak si kúpim lapis lazuli? Ale prečo lapis lazuli? Však ale on to urobil tak divno, že ono to ide aj cez tú stenu. Hej. Dostal som na to. Jaký no dá? Vidíš tam tú drevenú chujovinu? Počkaj, idem si urobiť bloky. Tam je lapis lazuli. Ja idem rýchlo do stredu. Nikto není v strede. Samo by sme ho dali. Dali by sme ho úplne easy. Kámo, ja mám 4 lapis lazuli. Vieš na čo mi to je? Nie. Kúpim si diamantový meč. Nie, on ma hitol dole. No to si pán.
A teraz pôjdu oni sem, chlapče. Tomu ver, že pôjdu. Zeberieš. Už sem idú. Tak choď naspäť. On je slepý jak patron, ten čo má ten šíp. Ten luk, ty dilino. On je slepý jak patron. Už sem ide. Ja ho idem zabiť. Sice má diamantový meč, ale... Rip. Kamu, zastávaj to tu úplne porádne. Násrad. Za to slepý jak... To je slepcové decko, určite. So šedým zákalom. Aj so zeleným. No, čo sa mám posrať teraz? Kamu, ja si urobím nejakú cestu a ja ho obídem, ja s tým úplne vyserem. Čo sa mám teraz posrať? Pre mňa za mňa môže. Kamu, on ma tu ide zabiť, on ma ide zabiť. Rip. To je fakt slepcové decko so šedým zákalom, to je... Tak zbieraj tam ten lapis, tento debil, čo tu spravil ty kokos? Však ešte mi ani jedno lapko nepadlo. Ja mám 6, ale veľmi pomaly to ide. Však ono to ešte ani raz nepuklo. A už tu stojím tak 5 minút minimálne. Kamo. Škoda, že to není na nejaký obmedzený Pozor, počítač. pozor, pozor! Ondrej, stlačí! Prečo? Tam k tebe ide jeden a ty keď stlačíš shift a on sa tam dostane, tak ho zhodotiaľ. Vidíš tam tú cestu? Nie, ja som zhodil sám seba. Na čo máš shift? Ja som zhodil sám seba. Jo, mám jedno lapo. Cena jedno zlato, cena jedno lapo. Jeden lapo z lazúro. Prečo si tam neostal? Nemôžem. Robím si brnko a idem ich zabiť. Help me! Doriti! Dorit, ja som padol dole s jednou lapou z lazúro. To máme prehraté. Nemáme. Máme. Si normálny, však ho raz zabijeme a už sa nerespawnuje. Ten zmrt ma sere. On nám tam rozhondol cestu, te svinia. Poďme do iného toho domčeku. Ja si nestáva cestičku do tomu inému domčeku. A tam zeberem tie lapo z lazúro. On ma hitol dole, tá svina, ešte som držal aj shift. On ma zestrel dole. On má šíp, ten debil. To je slepcové decko so šedým zákalom. Však ja už mám 6. Nechýba. Kamo, na jednej hre hral som to a vyhrali sme celú mapu. Proto som mal úplne všetko zo zlata, všetko čo najdrahšie. Všetko to najdrahšie, čo sa dá kúpiť, to som mal. Úplne jak pán. A presne keď som si kúpil všetko to najlepšie, tak vyhlásil, že je konec hry. Že debil sprostý. Chumaj. Slepcové no zase ma tam zrazu dole. Čvarga. To je svina jedna, čvarga jedna špinavá. Čvarga to je, no. Čvarga. Kámo, ten debil čo tu robí? Do pery, tento tu? Čak hen ten náš, on tu len stojí s tými blokami a chodí do kolečka a zbiera tie bronzy. Ja si chcem kúpiť tú paličku. Myslíš si, že ja si to nechcem kúpiť? Dobre, idem si kúpiť tú palicu. Ty kokos, to musí byť riadne silné. S tým zabijem všetkých. Kámo, my sme v tejto hre úplne najlepší proste. Je tam niekto vnútri? Zhodí ťa dole. Je tam vnútri, ale? Nie. Nezhodí ma nikto dole. Uhni! To je výborný nápad, samo. Au. Počkaj, ja poznám nápad. Už som tu cestu niečo zväčšil, on je ako 4 bloky. Už je viac jak v polke. Ja mám nápad, kámo, rozbehneš sa a rýchlo tam len tie bloky začneš dávať. 3 bloky mi asi nebudú stačiť. 4 asi tiež nie. Jak mám ho zhodiť? 6 blokov mi bude stačiť. Dobre. Dobrý profik. Oni sú tam už dvaja, už som to zväčšil. Kámo, o koľko som zväčšil tú cestu? Dobrý profik. Ja hej, nehitnú. Ježiš, oni ma zabili. Oni sú už tot hneď za nami. Jak mám ho zabiť? Však proste oni tam stojí obidva so šípami, ale nás trafajú. S tými najlepšími onými šípami. Teda lukami. Idú sem. To fakt? Tod ja ho vidím. Rip. Kamo, ja ho idem zabiť.
Poďte na bok, ja ich idem zabiť. Ja mám paličku, ja ho tú paličku kúzom zabijem. Počkaj, len raz ho treba hitnúť, on tam padne. On odtiaľ padne, ti hovorím. Kamo, ja ich tu hitujem, ja som ich tu hitol. Hitol som ich, hej, poď tam. Nemôžem, nie, ja mám nápad, ja mám proste ja vybavrem. Dorit, ja som tam dole. Poďme tam všetci traja, a keď ich budeš hitovať z ruku. Nie, serem na nich, ja ich zhodím dole. Nechápeš, že tam ich nezhodíš, keď tam nemáš nič. On jeden už spadol dole. Nespadol ešte ani jeden. Kam ja si idem urobiť rýchlo nejaké brnko. Len takéto základné, že beriem tú palicu a nejaké žrádlo. Počkaj, nejdem spraviť nejaké bloky, 20 bude stačiť? Aj, toto vykop, prosím. Kde si? Zhodí ťa dole. Samo som tu. Oni to už kopú. Som tu, mám 3 lapis lazúry. Nemám ma šancu hitnúť, keď šprintujem. Spadol som tak či tak dole aj s 3 lapima s lazúrama. Mal som ich rýchlo vyhádzať, ja debil. Tam je ten debil, toho zabijeme. Rýchlo ho poďme zabiť, rýchlo samo. On sa tu zamuroval. A sme v riti samo. Keby to tak nelagovalo. Mne to nelaguje vôbec. Samo poďme niekde inde. Poď lomeno lobby. Čak ja už som To je preč. kravina, najväčšia. Poď na nejakú inú hru. Poď na Teda na tú... Nie, na túto... Poď na parkour. Nie, poďme na túto istú hru, len nikto. Nie, poď na Counter Strike, Poď. ja už som na Counter Strike, ja ťa serem. Poď tam, Počkaj ma. je Počkaj to dobrá hra, Oghivo, pod Counter Strike. Lomeno lobby. Kamu teraz mi to začalo sekať jak svina. No poď, Honde. Neviem, jak je to označené. Tá zlatá helma je tam proste také brnko na kone. Jaj, že solové hry. Solové hry a také brnko na kone. Counter Strike, dobre. No, už si tu. No, Oghivo, poď. Klikni na tú ovcu. Kde je tá svina? Dobre, ideme to hrať. To hráme všetci proti sebe. Mne to seklo teraz jak svina. Jako fakt. Aj tebe? Ja mám Na to vyhodil. 114 tokenov, ani neviem ako. Kam mám normálnu pušku. Music and sounds, ja to mám furt náhlas. Ty máš... Kam, oni sú tu normálne shotguny. Triple kill! Quadra kill! Ja som dal oné. Combat gun oné. 4 killy za sebu. 4 killy za sebu jak pán. On ten chuj neskapal. Level 13. Double kill. No, double. Do prdele, ja si tie one... Milión triple kill, kapa, ja som mal 4 killy za sebu. Aj ty si dal triple kill? Ja som dal 4. Double kill. Quadra kill, level 26 plus 26 tokenov. Dobre, už máš 116, podopo. Pôjde. Zabili ma, teraz sme dal ani 1 kill. Ty vole, on ma dal na jednu ranu. Kam sa tam chádza, ja do kerej matere. Ten má teraz nový oný, mu tam začal ten ohnostroj dať a ja som ho dal dole. To si robíš srandu. Čo? Kam ja som si dal RPGčko. Bum! Zabil som sa sám. Nie! Do prdele! Jo, jedného som zabil.
Aj on nás. Nie, padol som do vody, dobre. Jak ma môže vo vode hitovať? Dá sa to, ne? To je bullshit. Odkiaľ? Odkiaľ? Double kill. Ty vole, ten dosť na ranu skakal. Desert Eagle, kam? Poj sem, ty svin... Dobre, hned mi ho tu dá. Prednosť mi ho sem dá. Však ho zabíjaj! Tu máš ty svino aj na prašidla. Jo, som ho, ale hneď do mňa. Ja horím jak chumaj. No, boha. Jak sa nabíja, prenabíja? To sa ti automaticky.
felt this way before. It must be you and I. It's got me thinking about us more. It's these bright lights that put me in a daze, and I can't stop but think about the way that you move around up and down on that stage. It's your future. Hlasuj pro Váck Daj 25. mi oné. Daj mi ten diamant, tú brokovnicu mi daj, to shotgun, combat shotgun. A čo mám spraviť, keď ti to chcem dať? No tak klikni. Hlasuj pro. Ježiš, tu nadáme oné. 0. Daj uhlie. Tam som dal 0. Samo daj mi 5. Ja to mám proste najkrajšie. Však on to úplne hnusno spravil. Do. Oghevo. Tam si dá maximum. Nemôžeš hlasovať za svoj pozemek. Ježiš, Vera, sorry. Čo? Dal som ty omylom mami uhlie. Dá, ešte to môže zmeniť. Aj. Dobre, stihol som. Dobre, takže toto dáme 0. Všade dávame fúšek škaredé. To čo s tým spravila? Fuj. To čo, aj to idem rozbiť. Tráva tam je vnútri. To čo tam išla, aj tomu to dám 0, toto je škaredé. Jež, to je hnusné. Ona to toľko úplne nakrivo, všimni si to. No, jeden blok 20. To je nejaké LCDčko. Daj. Aj tomuto sme dali 0. To jak dal blízko tu, on však je úplne nereálne. Tomu daj 0. Tam uhlie. Videl si ty. Ja som to uhlie vyhodil. Daj mu 0. Aj tomuto dáme 0, ani si to nekúpim, hej mu dá 0. Panasonic. Prečo za mňa? Super škaredé, tu dáme 0, že hlas zaznamená. Hlasuj pro mil. To koľko tu je tých ľudí, však všade chcem dať 0. Ježiši, je ich tu veľa. Kde vidíme tie hlasy? Nevidíš, to až na konci. Však to vyhrám úplne easy. Však to je úplne škaredé. Fuj, jak to niekto mohol vôbec postaviť. A toto je vôbec telka. To som zvedavý, čo sa stane, keď to zapne. Vyskočí odtiaľ. Veľké hovno makové sa stalo. Ježiš, fuj, 0 mu dám. To uhlie škaredé. Napíšem tam, že fuj. Katon. On tu má dieru v telke, on tu má dieru. Kúkli, čo som tam napísal, že fuj. Kto vyhrá podľa... Prečítaj si teraz, čo som tam Kto dal. vyhrá podľa teba? Prečítaj si, čo som to tam dal. No dobre. Dobre, Teraz, že Ježiš, to je boiler. hlasuj pro Aquila. No fuj. Fuj. Mikrovlnka. Ja dávam... Ty si rustý Ja dávam padok. všade oné. Plokium, kto je? Tento hnusný. Fuj, choďte do riti. Ježiš, ja to Ja som bol druhý, ty si bol tretí. Kravina, dávam lobby, idem od táto preč. Poď na nejak tú inú hru, a nie Bedwars, lebo to je chujovina tiež. Tak poďme, že Good Wars. To je, ty debil. Tak neviem, to som vymýšľal, že login, Nemusíš sa, ne. Ale ja to tam dám, Ježiš. Vieš na čo pod? Čo je to Prison? To je chujovina. Pod na to solové minihry a pod Agariom MC. Kde to Taká je? kvetina. Jak? A pod server. To o čom je? A daj len join. A jaký má dať server? Ten jediný, čo tam je. No a A daj teraz? join. Máš? Aj, čo Počkaj, teraz stoj, robíme? stoj. Je to jak ma môžu zabiť? To jak sa dá Lebo zabiť? majú viac bodov, jak ty. Tak, Ja aj to keď sa s niekým stretne, ktorý má viac bodov, tak ma no zabije. však o tom je Agario. A kde na nom vidím, že koľko má bodov? V tabulke.
Jack it up. Nepotrebujem niekoho zožrať. Kámo, Jo, mám 880. ja som prdeli. Počkaj, ty si kde? Ty máš 1239. Ja idem na Skywars a som na serveri 2. Skywars, server... Server 2. Kde si? Toci, vidím ťa. No, počkaj, stoj. A ja ti poviem, kedy tam skoč. Pod 3, 4. Si so mnou, či nie? Si so mnou. Hej, ja mám lagy jak hovado. A ja? Čo sa deje? Generuje sa mapa, už nemám dobre. Mne sa ešte generuje stále. Fúr sa ti generuje? Už nie. Budeme spolu? Kde si? Rovno vedľa tvojho ostrova. To je normálne, že zbrane, pištole?
A čo to je? Neviem, musíš sa odhlásiť a prihlásiť znovu. Lebo Prečo? máš tam texture pack. Však ale počkajte, že Iron, Pickaxe... Pickaxe. Kámo, ja tu mám normálne žilné, môžem niekoho zabiť. Ja tu idem všetkých strieľať, jak pán. Jasné, jasné! Jak to si robíš srandu? Čo? Nie každému. Aj tento Nedo sa sem portol, on ma zabil. Teba? Hen ten, čo má diamantový meč. No, Ja toto nebudem hrať, to je no debilina. vidíš to. To Poď. lobby. Ale to Bedwars je najlepšie, poďme si Nie, zahrať Bedwars už ma nebaví, Bedwars je debilina, ale tu... Však poďme si dať Ale- jednu hru. Však ale čo tu je také dobré? Turf Wars, čo je Turf Wars? Neviem. Ale viem, kde najviac. To je dobre, že ďalší strategická minihra, kde získavate souperovo území tým, že soupeře zabijete. Poď, to je v pohode. To je tie dva týmy proti sebe? Ne. Už hráme, poď. Toto je najlepšia hra, ktorú som zažil. Toto ti fakt hovorím z vlastnej skúsenosti. Ako fakt? To môžem strieľať, či nie? Nie, že? Prečo mi nejdeš strieľať? Samo tebe ide strieľať, vyskúšaj to. Počkaj, to ide až o 7 sekúnd. No teraz to až ide. Aj, už mi to ide. Doriti, to je ťažká hra, jak svina. Ale toto som kedysi hrával, toto ma bavilo asi najviac celého Minecraftu, toto ti môžem povedať. A toto ti sľubujem všetko, toto ma bavilo najviac na tých hrách. Teda tuším, Bedwars boli prvé, alebo neviem, jak to bolo proste, ale toto bola medzi moje najľúbenejšie hra. Ja keď som to včera hral, ešte predčerom, no včera alebo predčerom, tak som získal 14 level, pán. Ten ma zabil z celej mapy. Kamer, mám totálne dobrý nápad. Prečo mi to stále nejde do rúbe? Tam vyššie to už nejde dať? It's a prank. Dobre, ďalšiemu som dal hit. Ďalšiemu. No, oni dali mne. My vyhrávame 68. No. Vyhrali sme. My sme to tam, kámo, toto je úplne super hra, nie? Poď ešte raz. Samono, poď, už to musíš Však byť. som, Dilino. Ešte raz mu tak Dilino zaklikni. si, ja hotovo. Řeknu to, Aj po arabsky viem. Chalifoniu, and there's a Khalifa. řeknu to tvojej mámě. Ty kundo. Čo? No, začíname za Digmory. Načo to také isa, keď sa nedá Cipana, odpovedať. mám 33 blokov, jak chuna. Ja 34, 33. Ja to... Načo to stávajú tí debili tak blízko? Jakú som mu zapáčil. Aha, neviem. Ja budem strať dotiaľ, to ja na vás serem. A hneď ma zabili, debili zbrovský. Vy prehrávate. Teda vlastne vyhrávate. To ešte otočíme jak nič. Aha, alebo ani nie. Dick level 28? Cez celú mapu som mu dal hit. Tu úplne jak pán, jak nejaký profesionál, jak proste úplne nejaký taký youtuber úplne slavný. Len poďte sem, vy svine prašivé modré. Poď sem, ty svina jedna. Zísticíme, ne, jeden mi tu dal taký hit, že nikdy. Ja neviem nekým. Ešte sa nemôžeme dať.
Vy nás zabijete, že nikdy. No lebo my sme dobrí. Už vidím, ako tam stávaš, kamo, už na teba mierim. Taký ty tam hit, že nikdy. 5, 4. Mŕť. Ty si ma zabil, ty svinia. Mŕť. Zabil som ťa? Nie. Vyhrali sme. Poďme hrať niečo iné. Lobby. Kamo, ale poďme hrať tie stone. Bed Wars. Dobre, tak ja ukončím nahrávanie, tak čaute.